Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním relácie Veci verejné. No, minulý týždeň, alebo tento týždeň, pre mňa bola najzásadnejšia udalosť, absolútne škandalózne interview bývalého šéfa operatívneho oddelenia, šéfa operatívy NAKA, Kalavského, ktorý je dneska na úteku. V európskej krajine, v Bosne, a keď chceli tí zločinci znaky Čurilovci ho vydať, tak prešiel testom v tom zmysle, že podmienky alebo teda dôkazná situácia na to, že či naozaj je zločinec alebo nie, jednoducho bosenský súd to neuznal a dneska je v fáze vybavovania si azylu. Ak dneska niekto dostane v európskej krajine azyl, je to katastrofálna vizitka pre jednoducho tú krajinu, ktorá prenasleduje svojich občanov. Naozaj, títo uštipačníci a všelijakí tlkovia, akože nemajú sa čo vysmievať Bielorusku alebo, neviem, putinovskému Rusku, lebo ani v týchto krajinách bežne nedostávajú ľudia azyl. A teraz sa ale povedzme zo pár záležitostí ohľadne toho, že o čom to vlastne bolo. Kalavský bol človek, ktorý bol v NAKE a chvála Bohu, na Slovensku to nie je tak, že tá vláda mrzkej lúzy má úplne všetko pod palcom. Ale existuje tu Siska, ktorá sa snaží hrubým nezákonnostiam, ak nie zabraňovať, tak aspoň ich monitorovať a brzdiť niektoré šialenosti, ktoré sa tu dejú. Potom ani v NAKE nie sú ľudia celkom všetci jasní. Nie všetci ľudia z NAKE sú Čurilovci. Potom je to inšpekcia ministerstva vnútra, respektíve inšpekcia ozbrojených zborov, Santusová spol. No a je tu ešte generálny prokurátor. A je tu Bratislavská krajská prokuratúra. Ako som vravel, proti ním sú časť padlých vyšetrovateľov NAKY a špeciálna prokuratúra. No a čo teda povedal tento Kalavský? Tento Kalavský povedal to, že musel odísť, pretože metódy, ktoré sa používajú, sú absolútne nepriateľné. A povedal ešte jednu vec, z ktorej absolútne mrazí. On jednoznačne naznačil, že možno až za 7 záhadnými úmrtiami stojí NAKA, to by bolo príliš, ale teda akože môže v nich mať prsty. A poviem aj čo teda konkrétne hovorilo, to je jedna otázka. Nezačali na Slovensku podivuhodne zomierať aktéry chaos, ktoré vyšetruje NAKA? Balvan sa obesil, to znamená jeden zo svedkov. Polóni zastrelil. Bem sa zastrelil, to sú už traja mŕtvi. Mikulca, ale nie ministra, našli mŕtvého akože na úteku. Kvôli nemu sme falšovali úradné záznamy. Dotiahli človeka do samovraždy, lebo dostal sa do systo... Oni falšovali veci, aby vznikla taká dôkazná situácia, aby mohli zmačknúť, zlikvidovať a tak ďalej. Nuž, a nejaký chlap, teraz dobre toto počúvajte, prerazil bránu a zastrelil vdovu po Mikulcovi. Čiže nie len Mikulec, ale ešte jeho žena, ale teda samozrejme nie minister Mikulec. Advokát Takáčovco Almaši náhle zomrel cestou na súd. Mne ide o život. Nechcem byť týraný. Náhodne mi vypadne oko pri kľukoch. Toto nechcem zažiť. Viem, čoho sme boli schopní. Sme boli je aj NAKA. To je 7 ľudí mimo Lučanského. Uvedomte si, že teda s Lučanským je to 8, aj keď teda tam samozrejme vo väzení, nie teda NAKA. On v tom článku popisuje množstvo ďalších vecí, absolútne príšerných. Ako sa lámu charaktery, ako sa robí, dokonca povedal, no my sme si to vyskúšali na hrubokrkých mafiánov a teraz sme povedali, chytili sme nejedného a keď to chceš ako sa z toho dostať, musíš zaspievať.
Lenže zobrali mega zločincov ako Bernard Slobodník alebo Mako a oni v podstate povedali, že no, vyviazneš z kožou iba a jedine vtedy, ak potopíš smer. No ale Bernard Slobodník nejak veľa nemal toho, tak chodil po všetkých možných a nemožných chodbových rečiach, že čo mám povedať. Potom samozrejme prišlo sa na to, a to bolo aj v tom, v tých veciach ohľadne Sisky, kde sa hovorili, že tí svedkovia sa učili, že boli inštruovaní, čo majú hovoriť. Jednoducho len potvrď svedectvo iného kajúcníka a podobne. Je absolútne neskutočné, čo sa dneska deje. Ja som sa rozprával s ľuďmi, ktorí boli 8-9 mesiacov v kolúske. Metódy, ktoré oni mi povedali, tu bolo v tomto škandáloznom a zásadnom rozhovore potvrdené. Lámu ľudí. Používajú brutálne metódy. Zastrašujú. Robia veci, ktoré sú vrcholne sadistické. Klasický prípad. Vymeniajú poštu. Od rodiny píšu nejakú poštu, oni miesto toho dajú nejakú, ktorá človeka totálne zdeptá a nejakého hejtera tam dajú a umelom sa to stalo. Úplne krásne ukazuje, ako sa snažili zlomiť, ponížiť, zdeptať generála Lučanského. Nesmel mať fotografiu svojej dcery. Po takzvanom kľukoch alebo cvičení, keď mal ten úraz okom, nesmel manželke zavolať, že čo sa vlastne stalo. Keď bol v Ružomberku v nemocnici, povedali mu, že listy sú v Prešove, nedostatočne ošetrený sa hnal naspäť a nič tam nebolo. A smiali sa z neho, ako si z neho robili, ako ho psychicky znova deptali. Sú to brutálni sadisti. A Kalavský človek, ktorý toto nejakým spôsobom vnímal, akceptoval do istej miery, ale keď mu šéf NAKY, teda nie šéf, zástupca riaditeľa NAKY, Čurila, povedal, no a teraz môžeš ísť a vystrieľať deti jednému z obvinených, tak si povedal, títo ľudia sú psychopati, oni nemajú mieru. A povedal, tak takto ďalej nejdem. Jednoducho, každý človek má nejakú hranicu a u neho sa to niekde zlomilo. Čítať túto vec, ja som útorok to bolo. V priebehu hodín dostal asi 4 alebo 5 SMS-iek a potom v priebehu dňa možno 14, kde mi posielali ten zásadný článok v plus sedmičke od svedectvo svedka na úteku bývalého šéfa operatívy Kalavského, šéfa operatívy NAKY. A keď som si to čítal, ja som mnohé veci vedel, ale až takéto hrôzy nie. Viete, ja si kladiem otázku. Smrť jedného novinára urobili, nechcem, že 100 tisíc, ale mnoho 10 tisícové demonstrácie, mnoho dní. A tu jeden človek hovorí, že pravdepodobne naznačuje, že NAKA môže mať prsty v 7 tragických úmrtiach. Ak zoberieme Kalavského 8, lebo Kalavský samozrejme akože incident úplne, že konečný sa pravdepodobne stal v väzení, ale psychické deptanie a všetky tie veci boli v podstate vec NAKY. To, že advokát hovoril, že boli v tak strašnom stave, že víkend, že Vianoce, Veľký nový rok, Silvestra musel byť s klientmi v väzení, aby to psychicky udržali, že to bolo niečo príšerné. Tí ľudia nemajú šancu prejsť cez psychotesty. Oni sú ťažkí psychopati. Metódy, ktoré sa používajú, naozaj si už nezadajú nič s 50. rokmi. A ja sa pýtam, ako je toto možné? Samozrejme, že držia im chrbát. Poďme ešte k niektorým veciam, ktoré boli v tom rozhovore, ktoré sú úplne že mrazivé. Keď Imre sa vypovedal, že Mikulec zobral 100 tisícový úplatok, tak samozrejme chcel tam dať nejakých operatívcov, respektíve nejakých ľudí na vypočutie. Išli tam priamo Čurila,
a jeho najbližšia kohorta. A absolútne nikoho nezaujímal Mikulec, ale len a len smeracké veci. A jasne, dali Imrecemu. Ani nepípneš už o zločinoch našej garnitúry a Mikulca. Máš šancu to prežiť, ak budeš kydať na smerákov. Ja žasnem. Naozaj, akože nechcem robiť reklamu nejakej tejto akože konkurenčným médiám a už vôbec ne pentiackým, ale možno niekedy dobre, že aj Penta má médium, ktoré dokáže robiť investigatívu. To nedokážu bežné redakcie. U nás VVčka naozaj nemáme na to vyslať redaktora do Bosny, zabezpečiť mu ubytovanie, cestu, všetko možné, vyšetrovací tým, teda mať tam ľudí, ktorí sa tomu dlhodobo a systematicky venujú a urobiť takýto rozhovor. Všetky tie hrôzy vyšli najavo. Naozaj si to prečítajte. Lámanie ľudí, brutálne psychické deptanie, násilie, cynizmus, podlosti. Jednoducho neexistuje taká podlosť a špinavosť, aby títo ľudia neurobili a idú cez mŕtvoly. Doslova cez mŕtvoly. A ja sa pýtam. Ako je možné, že Lučanského dostali tak lacno? Rok aj niečo predtým, áno, bola korona, samozrejme, médiá všetko zľahčovali a tak ďalej. Ale naozaj toto mali byť 10-tisícové demonstrácie niekoľko týždňov. To bolo neskutočné. Kolíková ustala svoj post. Toto je napad vlády v každej troška slušnej krajine. Ak by vyšiel takýto škandalózny rozhovor, to je napad vlády. U nás nič. Preboha, kedy sa zobudia Slováci? Dám ešte jednu otázku a som naozaj zvedavý. Píšte mi v komentároch. Kto z vás verí na oficiálnu verziu tragédie Lučanského? Viete, mne tu nám vypisujú, že aký som vykakaný, nepoviem to natvrdo a tak. Nemôžem to povedať, pokiaľ nemám dôkazy. Ale čo môžem povedať a hovorím to jednoznačne, neverím, že to bolo náhoda, že to bola nehoda, že to bolo len tak, že naozaj na teplákoch sa obesil. Ja tomu neverím, takisto ako absolútne, ale že absolútne neverím to, že pred cvičení prišiel takmer roko. Napíšte mi, koľký z vás tomu veríte. Ako je možné, že tá komisia išla dostratená? Áno, jediná vec, včera som počúval rozhovor s Lipšicom, ako fakt vrecuško pri sebe, lebo to som fakt, že nedával. Môj obsah mojich vnútorností išiel vonku. A on sa tak sťažoval, že ten generálny prokurátor nie to uzavrieť, stále ešte tam niečo šmátra, stále to ešte neuzavrel. To akože nejak si dáva na čas. Čo tam, prečo to nechce zahľadiť? Samozrejme, Žilinka ma čiastočne sklamal, ale minimálne nechce posvetiť a odobrieť dať placať, že je to všetko v poriadku pri Lučanskom, lebo pre mňa to strašne smrdí. A tých ďalších 7 mien, však to je strašné. Ja žasnem, že takúto zločineckú vládu tu môže niekto akceptovať. Ja žasnem, ešte x-krát som to povedal. Viete, tí stalinčíci, tí vyšetrovateľia s tými sovietskými poradcami v 50. rokoch, tak oni si mysleli, je tu totalita, budeme tu 50 rokov. Nemáme sa čo báť. Ale čo nám chcú Čurilovci povedať? Nedovolíme voľby? Budeme tu 30 rokov? Zrušíme voľby? Lebo čo, vymyslíme COVID? Však deň zúčtovania príde. Tu nebude 30 rokov takáto vláda. Rok a pol a končí. V najhoršom. Možno aj skôr. Mile som spomínal, že Dag Daniš navrhol, alebo načrtol, že je panika v ich radoch. Že sa boja. Ešte krátke vysvetlenie k Kalovskému. Kalovský, keď videl, že sú to absolútni podliaci, totálni sociopati a psychopati, chorí ľudia, ktorí by v živote nemohli prejsť cez psychotesty, tak povedal, že nie so mnou. A stal sa agentom, v úvodzovkách agentom, provokatérom inšpekcie.
A nahral niektoré veci, ktoré potom išli vonku. To bola tá známa nahrávka Santusovej, teda o Santusovej, o tom, že jej podpali auto a že ju nakopú kamsi a tak ďalej. A úplne iné zvrhlosti. A čo je problém? Tie odposluchy a tie prepisy, ktoré sú vonku a ktoré vyšli a ktoré si pamätám tiež vtedy ten deň, že som to asi z 8 mailov dostal, a ktoré sa potom vo veľkom citovali aj v parlamente a všade, tak tie boli v priebehu nejakých 2-3 dní. Ale on bol v postavení agenta vyše 2 mesiacov, tuším, možno 3 mesiace. A čo je absolútna panika. Oni nevedia, čo všetko nahral. A čo všetko je v prepisoch a legálnych predpisoch a legálnych odposluchoch. A ako som naznačil, je veľmi pravdepodobné, že sú tam usvedčujúce dôkazy, aj čo sa týka Mikulca, ktorý brutálnym spôsobom ukoluje a motivuje na nezákonné konanie a hrubé porušovanie predpisov Čurilovcov, ktorý už aj vtedy povedal, tam bol ten známy citát, ja som si ho dal do poznámky, respektíve do nadpisu, že chránená zločinecká zver Čurilovci, my sme chránená zver, chránená politická zver. A pravdepodobne v tých veciach je aj to, že priamo Matovič, toho sa oni strašne boja, ukoloval týchto ľudí. V tom rozhovore aj to, že nejakú zásadnú vec, ktorú teraz ešte nepovedal, lebo nedozrel čas, chcel povedať Hegerovi. A určite predpokladám, že má niekde na dôvernom a dokladne zabezpečenom mieste usvedčujúce dôkazy voči týmto zločincom. A otázka znie, že čo ďalej. Takisto povedal, že je ochotný telemostom svedčiť, nie je ochotný prísť, nechať sa ako baron zarezať na Slovensko. To nie je ochotný. Vie, čoho sú tí ľudia schopní. Teda, čo sa teda minulý týždeň riešilo? Takzvaní elitní policajti sa správajú, to je akože slabé slovo zver, ako tie najhorší stalinčíci. Ako tu naozaj máme brutálne pomery ako z 50. rokov. To je strašné. Ale rovnako ako je toto strašné, samo o sebe, že niečo také sa deje, je pre mňa ešte niečo strašnejšie, že všetci ľudia sú spokojní. Že tu naozaj nemáme 70-100 tisícové demonstrácie. Viem, že sú pokusy. Viete, keby toto tu sa stalo za Fica, tak všetci herci sú na námestiach, všetci vrešťa, že je koniec demokracie, fašizmus a taký. Teraz nič. Kde je to odová? Kde je Adam Valček? Mali sme k tomu Trikoloru a tam nejakí chytrolíni písali niečo v tom zmysle, že ako môže niekomu Kalavskému veriť, že to odová, že tá všetko vie a že to sú výmysly. No nie sú to výmysly. Ten človek mohol s Čurilovcom ďalej fungovať, dostával by obrovské odmeny, bol by odmeňovaný, povyšovaný, ale v každom človeku sa to raz zlomí. A v ňom sa to zlomilo. Chvála Bohu, že sa nájdu takí. A chvála Bohu, že vec, s ktorou oni absolútne, ale že absolútne nerátajú ľudský faktor. Oni absolútne nerátajú s tým, že v nejakom človeku sa môže osvať svedomie. To je ich absolútna amorálnosť. Ich najväčší vzor, bezkrupulózny, bezcharakterný človek, čo ide cez mŕtvoly, Matovič, si myslím, že všetci sú takí. Nie. Niekedy nastáva chyba v systéme. Dobre, priatelia, prosím vás, naozaj mi napíšte, koľký z vás veria v oficiálnu verziu tragédiu Lučanského? Koľký z vás? Ja verejne podám, že ja tomu neverím. A ešte raz sa pýtam, príde iná vláda. Ja verím, že forenzní detektívy pozrú všetkých 7 tragických úmrtí. Ja som len tak úplne, by the way, úplne akože toto, že nejaká bizarná vražda, že vdova po nejakom svedkovi, že nabúral sa je nejaký šialenec do domu a tam ju zastrelil. Pre Boha to čo je? A nič. Jedna poznámka počiarov. Kde sú investigatívci? Kde je polícia?
absurdné. Koľko samovrážd? Aké metódy sú? Však to je niečo neskutočné. Dobre, otvoril som tému. Verím, že čítanosť tohto článku z plus sedmičky bude obrovská. Verím, že Čurilovci majú elementárnu púd seba záchovy a nesnažia sa, alebo nevynasnažia sa nič urobiť tej redaktorke, lebo raz to už bola kuciaký jada. Ale dúfam, že keby sa jej niečo stalo, ja verím, že ona má už alibi tým, že to zverejnila, tak je relatívne krytá. Ani ich nenapadne, dúfam, že ich nenapadne ísť po týchto ľuďoch. Lebo potom dúfam, že by boli, že nie že 10 tisícové, ale 100 tisícové demonstrácie. Toto už skončí akákoľvek akože možnosť nejak niečo fungovať. Dobre, poďme ešte k druhej téme. Nevedko Heger čaká, aké mu dajú novinácie. Viac menej istá je Hirman, bývalý redaktor Trendu, extrémny rusofób. Mal také perly vyjadrenia, že čo má s nedostatkom ropy štát? Však to sú súkromné firmy Slovnaft, oni si to majú zabezpečiť, kto chce si nájde a nakúpi firmu, ropu. Absurdné. Toto tu. Čistý aktivista sa má stať ministrom hospodárstva. Bože, ochraňuj. A naozaj, pleťte hrubé svetre a robte všetko preto, aby ste boli zababušení. Lebo pri tomto človeku by som sa vôbec nespoliehal na to. Ideológia je všetko a reálne a pragmatické myslenia, riešenia sú nič. Ďalší, kto je pravdepodobne vysoko pravdepodobný, že to dá, je Káčer. Človek, kariérny diplomat, veľká to hviezda, tuším, že aj teraz šéfom Globseku, takže úplne, myslím si, že istá nemenová ambasáda bude totálne, že wow, že perfektná, že ešte lepšie ako Korčok, alebo minimálne rovnako, len on je ešte podstatne agresívnejší. Vyjadrenia, ktoré mal na lídra opozície, boli v diplomatický projekt, teda hantýrke, absolútne neprípustné. Ak chcete nejaký jeho prejav, ktorý sa zapísal tým správnym spôsobom, tým správnym silám, ako jediná ambasáda zo všetkých ambasád na Slovensku, však sa, kedy bol v Budapešti duhový Pride, tak dal duhovú vlajku na slovenskú ambasádu, čo bolo teda vtedy dosť... Nepotešilo to ani naše záminy a robil to brutálne aktivisticky. Tak ako je člen SEPI, teda tej spoločnosti pre zahraničnú politiku Hirman, ktorý tam robí krajne rusofóbne posudky a robí ideologickú vojnu voči Rusku, tak sotva existuje aktivistickejší veľvyslanec a kariérny diplomat, ako je Káčer. Prvýkrát bol ešte za Ruska nominant áno na ministerstvo obrany. A naozaj to je možno navonok o niečo menej, teda taký kulantnejší. Akože miera jeho arogancie je porovnateľná s Jarkom Naďom, ale až na zopár výnimiek sa troška diplomatickejšie vyjadruje, ale je to úplne že to isté. Hej. No od tých dvoch ďalších, že Bradáč a buď Butora alebo Vašečka, to sú špekulácia, to ešte veľa premených, tak to by som ešte nepovedal, že toto je už rozhodnuté. Každopádne išlo by do opačných extrémov. Butora je syn bývalého veľvyslanca v Spojených štátoch a neúspešného prezidentského kandidáta Martina Butoru. Je to šéf súkromného gymnázia Luisa CVS, Luisa alebo Narnia, ako to niekedy voliajú, čiže šéfom toho gymnázia je Javra, syn, manžel Zory Javrovej, donedávna podpredsedničky Progresívneho Slovenska. Čiže na jednej strane tu máme brutálneho, agresívneho atlantického progresivistu. Na druhej strane tu máme Vašečku z stajne, alebo zo stajne Záborskej. Takže už aj cynická obľuda píše, že ten dosiahne a dotlačí školstvo 100 rokov dozadu. Takže môžete si vybrať z dvoch navzájom sa vylučujúcich extrémov. Ale to je v pohode, to, v Oľano je to úplne že bežné. Hej? Tam máte Stančíka z, ja neviem,
s Záborskou a s Kufom, ne, Kufa nie, ale s Vašečkom, ale však to je skoro to isté, hej? Alebo plus minus to isté. Alebo Čepčeka, hej? Čepček kontra Stančík, to sú akože jaký bizár. Tak aj takéto nominácie sú. Na Bradáč je človek, ktorý bol predseda krajského súdu, tuším, že mal nejakú veľkú kauzu. Klasický antiharabín, keď boli združenári a tá druhá ľúto a brutálne proti ním bojoval, tak som zvedavý. Z hľadiska Slovenska sú to všetko absolútne, ale že absolútne katastrofálne nominácie, takže uvidíme. Ako som povedal, hodina pravdy asi nepríde úplne hneď na prvej schôdzi, lebo vtedy ešte slúbil Sulík, že to podporí otvorenie. A dokonca podporia aj veci do prvého čítania, ktoré prešli na vládu a on ich vtedy ešte podporili. Matovič tu hovorí niečo o dvoch frakciách, že je Klusová frakcia, kde je Osuskia dostal a potom tá je akože konštruktívna opozícia, potom sú tam takí akože fundamentalisti ako Ciganíková, Rišo, Sulík a Vyskupič a podobný. A že teda on chce rozdeliť ešte Sasku, tak to som fakt zvedavý. A ešte dal taký jeden rozhovor, že keď prežijeme september, október, tak už potom do konca, no ja dúfam, že neprežijú, alebo že teda to bude obrovský problém. Ja verím a dúfam, že tejto hrôzy bez konca bude koniec. Ja verím a dúfam, že za mesiac a pol, najneskôr do prijatia rozpočtu, Sulík pochopí, že tie jeho pre mňa až absurdné predstavy, že jednoducho odpáli nejakým spôsobom možno aj v parlamente Matoviča a potom sa pekne vráti a všetko v pohode, Heger sa usmieje ako priblblí, vrátia sa všetci do vlády, možno on nie, lebo však povedal, že ona Matovič je dobré, že preč a všetko ide ďalej a 85-ka, no tak toto nebude, tak toto určite nebude. Je základná vec iná. Raz sa mu to podarilo, teda keď odpadol ho z premiérstva, teda Matoviča, ale to bola nejaká vynútená, ale predsa len dohoda v rámci koalície. Toto by bolo s opozíciou, nehovoriac o tom, že už budú menovaní ministri, tak to nebude také jednoduché vrátiť to naspäť. Akože to nie sú že špagátky na dráte a že aj prezidentka tak. Jednoducho, kedy, ja niekedy žasnem, že po 13 rokoch, takmer 15 rokov bude už predsedom, nepochopil, ako funguje politika a že toto je nemožné. Naozaj základným cieľom opozície bude presvedčiť Sulíka, že iná šanca ako predčasné voľby nie je možná. Dobre priatelia, toľko k tomuto. Píšte, lajkujte, zdieľajte, dávajte si odber. Budem to čítať. Dovidenia, do počutia.